Na Čechy, Moravu a Slovensko sa valí mimoriadne silná výchrica. Nárazový vietor s rýchlosťou vyše 110 km za hodinu život v niektorých českých regiónoch doslova paralizoval. K nám dorazí výchor už o niekoľko hodín. Meteorológovia sa obávajú najhoršieho, aby sa nezopakovala tatranská tragédia. Česko zápasí s nezvyčajne silnou výchricou. Vietor v nárazoch dosiahol na horách vyše 150 km rýchlosť. V mestách polámal stromy, poškodil strechy a pouličné osvetlenie. Niektoré oblasti juhočeského kraja ostali bez prúdu. Nikto sa nezranil. Kamionisti a horská služba sú v pohotovosti. Vzhľadom na to, že ten vietor je sprevádzaný hustým snežením, tak vo všetkých horských oblastiach sa tvoria snehové jazyky a záveje. Na Slovensku sme mali síce oblaky, no bolo pol dňa takmer bez vetrie. Blížiaca sa výchrica dala o sebe vedieť až podvečer. Nárazový vietor je polovičný ako v Česku, má však zosilnieť. Táto situácia, ktorá bude a je, nie je bežná a súvisí s tým, že cez južné Poľsko prechádza prehlbujúca sa tlaková níž. Tatranci už vyhlásili pohotovosť a zvolali krízový štáb. Miestnych aj turistov varujú. Okná a dvere treba pozatvárať a nevychádzať von. Sme teda doplnili techniku automobilnú špeciálnu a zabezpečili sme benzín pre pily. Už v noci sa teda ukáže, či sa zopakuje tragická história statier z 19. novembra. V každom prípade však odborníci očakávajú, že nárazový vietor utíchne v priebehu zajtrajška. Jana Holeciová, Slovenská televízia. Jana Holeciová ešte raz. V týchto chvíľach je priamo pred budovou Slovenského hydrometeorologického ústavu. Jana, aké najnovšie informácie majú meteorológovia? Dobrý večer, mám optimistické správy, pretože momentálne podľa meteorológov veterná smršť na Slovensku zatiaľ nehrozí. Vietor síce v týchto chvíľach ešte stále v nárazoch dosahuje rýchlosť 20 až 30 km za hodinu, ale pravdepodobne v noci by mal postupne utíchnuť. Veľké škody nespôsobí, len v niektorých oblastiach na Slovensku došlo k výpadku elektrickej energie. Jana, takže ten aktuálny vietor je to najsilnejšie, čo nás dnes v noci čaká? Pravdepodobne áno, podrobnejšie sa však už spýta môjho hostia, meteorológa. Pán Kozub, takže na čo sa majú ľudia a najmä Tatranci počas dnešnej noci pripraviť? Tak v Tatrách ešte naďalej v noci bude fúkať pomerne silný vietor. Ak si spomínali v tých narázoch tých 20 až 30 metrov za sekundu, čo je v podstate 70 až 90 km za hodinu. Z priebehu zajtrajška ešte bude do poludnia tiež v týchto dimenziách fúkať, čiže 20 až 40 km za hodinu v narázoch, ale popoludní už zoslabne a už len narázy budú len do tých 15 metrov za sekundu. Ďakujem pekne. S týmito informáciami sa s vami lúčime. Pekný večer. To bola Jana Holeciová z Bratislavy. Informácie o zlom počasí však prichádzajú aj z ďalších krajín. Nemecko a Rakúsko zasiahla výchrica a snehová búrka. Spôsobila vážne problémy na cestách, mnohé úseky sú neprejazdné. V Nemecku je úplne ochromené železničné spojenie a vyše 100 000 domácností zostalo bez elektriny. Prudký vietor vytvára snehové záveje a zvyšuje aj lavínové nebezpečenstvo. Najhoršia situácia je v rakúskom Tyrolsku.